Vítajte pri ďalšej časti. Naše potulky ma zavedli ku takomu táboru. 15 sú to, tí zbojníci. Pekné kopce v pozadí. Takže hoci čistou náhodou, ale často nájdeme hľadaných ľudí, hľadané meče. Nebude to pomoc iba vyvoleným deťom, ale pomoc všetkým, ktorí budú cestou. No a možno, že som sa pomýlil, keď som minule komentoval, ale pamätal som si tohto poloobra či obra. Jedného som ustretol. Nemáme ho ani v beštiári, pretože to je taká 21 kyklop. Asi tých 4 levely vyššie ako my. Ale nevadí. Netrvá to dlho a bude na zemi ako tí zemní mintári. Trošku pripomína tých obrov zo Skyrimu. Zase spomínam Skyrim, ale tie veci sú podobné, tam tí boli ešte ako keby trošku väčší a tiež boli vysokí oproti tej postavičke. A hlavne v Skyrime tam mali stále tú svoju vatru, tú svoju polievku, svoju korisť. Je to troška iné, tento ako keby pri ceste okrádal pocestných. V tom Skyrime tie obry mali svoje tábory, takže nie je to samozrejme to isté. No. A tu je to zajímavé, že tí nekery tu majú čoraz vyšší level, ale tento má iba 6. Ale za to ich tu bola pekná skupinka. Čím viac nekerov, tým viac materiálu. Dokonca našli nejaký dopis, čo sa nájde nejakú obeť, ktorú predtým zabili. Doručíme tomu Kovačovi až potom. Som našiel takú podzemnú to vyzerá ako krypta, samozrejme sviečky nehoria, vôjdete dnu a 23 prízrak. Sme to dali do pasce a je to zaujímavé, že čo sa stalo, tá hra na tie zvyšky tých prízrakov, nadarmo ich hľadám, oni sú hore na tej krypte, hore na tráve. Nevadí, aspoň som prezrel truhly. A bola tu trošku obmedzená viditeľnosť. Tak som tu potom začal zapaľovať sviečky. Trošku to strihnem, nech sa nemotkáme pri každej sviečke. A už to vyzerá lepšie. Takové sviečky. Lepšie ako temné a s prízrakami. Teraz to môže prísť ktokoľvek. I bez meča.
No ako náhle som išiel hore, tam svietia tie krížiky, tak tie zvyšky tých prízrakov boli hore na tej hrobke. Majú sever, zrejme tu časť roka možno je zasnežené. Môžu navštevovať tie hroby, keď si odhrnú ten sneh z toho vchodu. Tak môžeš na návštevu aj uprostred zimy. A zase za nami tabuľa, tak občas som to prezrel, lebo oni sa aktualizujú. Nejaké úlohy splníte, ale zase vám nejaké aj ďalšie vyhodí. To, čo tých ľudí tu trápi. Je to pekné, keď to oslobodíte, potom už je tam rušný život. Zvierátka, detičky, no je to také pekné, keď už potom oživne naspäť. Tie opustené osady. Tu je to nástenka. A to sa vám potom aktualizuje do úloh, ale treba ju zase označiť, aby ste tú úlohu prevzali. Občas sa stáva, že niekto chce pomôcť a svietia potom tie vykričníky žlté na mape. Väčšina tých obchodníkov má tie okuliare, keď sú obliekaní každý inač. Mapky som už kupoval, tam je hore jedna mapka, väčšinou tu čo nemáte, máte tam taký žltý vykričník. On tu mal v tej ponuke, tie všelijaké kožušiny, to máme toho dosť. Hlavne, že mal na účte nejaké tie peniaze a môžeme tie zbrane, čo sme vzali tým zbojníkom, predať a nemusíme to vláčiť. Máme síce ani nie 100 kg a teraz máme nosnosť 220, ale aj tak. Na čo to zbytočne vláčiť, keď... Že tam máme veľmi... Dole máme veľmi dobrú sekeru, keď je škrtnutá, ale to zrejme znamená, že my sme teraz úroveň 17, ako vidno v pravohore. A tá sekera je pre väčšiu úroveň. Neznamená, že musí byť lepšie ako naše meče. Našli sme nejaké čižmy, tak som to pretriedil. Väčšinou, keď mám veľa mesa, tak to dávam preč. To také, ako keby pivo nepotrebujeme. Ktorú som mu furt nechal nejakú vodu, aj keď ja by som ho mohol liečiť tým jedlom, ale to väčšinou predávam. Jednoduchšie je posunúť hodinku meditovať a je to vybavené. No nejaké tie zbytočnosti. Oni vidno, že vážia niečo, nie že nevážia. Tie kožušiny všetko dačo váži. Takže sme sa dostali teraz na 83 kg. No a pôjdeme niekde, kde to otázniky. Otázniky to väčšinou znamená, že sme tam neboli po prvé a po druhé, že tam môže byť niečo zaujímavé. Opustená dedina, alebo nejaká hrobka, alebo niečo podobné. Treba tam príklad nejakých rukojemníkov oslobodiť od nejakých zbojníkov. Tak mapa vám dáva takýto typy, že dá tam otáznik. A keď prevezmete úlohu z nástenky, tak zrejme väčšinou dáva ten žltý vykričník. Nejaký pracovný tábor s tými zajatými nepriateľmi, alebo s niekým, čo sa plavil po lodi. A nie je taký ako Geralt, že nosí so sebou meče a vie ich používať.
No na niektorých miestach vidno, že to tam bola byliniek bolo viac ako na tých močarinách. Občas som zbieral, občas nie. A tu zbojníci zajali ďalšieho bylinkára. Zbojníci 12 level. Aj keď ich je tu veľká presila na nás. Pozeral som, či ktorí používajú luky. Dvaja. A toto je bylinkár. To je domáci, ktorého prepadli. Takže môžeme odložiť meč. Samozrejme pozbieral som tu všetky veci po tých zbojníkoch. Išiel som pozrieť, ako to tu vyzerá. Show me what you got. Nejaké tie vzácne veci som aj kúpil. Don't sell herbs. That's too bad. Unusual A potom sme ešte biotech. trošku Never seen most of these porozprávali. plants. Bet they have amazing properties too. You know plants? I do. That grass, the wide blades, Henny sorrel breaks fevers. and that there thistly one. Thistle. Well done. You can look over me stash. Dali by sa tu hrať karty s ním, ale ja som povedal, tú cestu pokerovú nepôjdeme, čo sa týka tých kariet, keď to nebude nutné. Áno, hral som podobné karty za mladá, to volali vojna. Že v tejto hre tu sa dajú robiť aj podvody, aj je to také trošku komplikované a zrejme tí, čo to chcú hrať, tak majú svoje sady a kupujú špeciálne karty a to je zase jedna veľká hra v ďalšej hre. No, že sme na čo zase našli nejaký prepad. No, vidno, že všetky tie amulety nepomáhajú. Niekedy je lepší meč, alebo strieborný meč lepší ako amulety. A kvietkov je tu hodne, tak občas to zbieram. Čo sa mi nechce, pretože reálne dá sa kúpiť, keď nemáte nejaké bylinky. A je tu viac tých kvetov, ako bol predtým. Som našiel taký oltárik, ale veľa lebiek tam je. A je tam takáto tiež maska, podobná ako si Yennefer vzala. Že oni sú zrejme majstri vo vyrábaní masiek. No a samozrejme všimol som si ten rozpadnutý dom dole. Tak ako prečo ho neísť pozrieť, ale nemôžeme ísť tou najstrčou cestou, aby sa nerozbil. Je zhruba tak, ako sme tu vyšli. Dole svieti ten oltárik. Približne. A tu dole naokolo doľava. A mali by sme tam trafiť. Skeleton's been picked clean. There's something next to it. Giving me no choice. No poď, iba sedmička prízrak. Asi som nemusel dať ani Irden.
To bolo rýchlo. Medveď 16. Ľadový. Reálne, keď on je ľadový medveď, mal by mať viac tuku, aby prežil tú polárnu zimu. Aj keď oni sú aktívne aj v zime a naše medvedie potrebujú tuk, medveď hnedý, pretože v zime nedá sa povedať, že by medveď extra tvrdo spal, ale v zime šetrí energiu v podstate a pokiaľ ho nič strašne nevyruší, tak je taký malatný a občas vyjde z brlohu, povedzme vyprázdni čreva z začiatku a snaží sa zbytočne nemíňať energiu, čiže rôzne formy ľahšieho spánku. Už počujeme zavívať 15 bielý vlk. A hneď máme 4 kusy. Je 5. Si posily nesmie zavolať 6. Asi takých 7 krížikov tam bolo na tej malej mapke. Išiel som tu na rokom do tejto časti lesa, robil som si taký prieskum, ale tie mapy sú zrejme tak robené, že tak či tak vy tu prídete po čase. A najmä prídete na ten chodník. Tu sú tí druidi. Druidi sú tu trošku iní ako boli v sérii 1. Sú viac oblečení, pretože samozrejme je tu väčšia zima. A v sérii číslo 1 tí druidi boli takí starí detkovia. Ja hovorím, že tento je celkom mladý, ale keďže on je ako keby šéf, tak samozrejme je starší. Tohto chlapíka si pamätáme z tohto pohrebu, keď to organizoval a vlastne jemu sme boli v tej alchemistickej v tom laboratóriu. Alchemistická pasca, lebo stále tam bol niekde plyn. Druidi v prvej sérii dokonca mali zo sebou krotené výverny, krotených vlkov. To neviem, nevidel som, či tu boli nejaké zvieratá okolo nich. No a samozrejme, ako som povedal, Yennefer vás stále dostane do nejakého prúseru, ktorý ste vy nespôsobili. No a karma ju dobehla za tú masku, čo si minulé vzala bez dovolenia. So, no one's ever used the mask? No, but So you don't actually know if it works, how it works. of course I do. The myths tell me. You believe the myths?
Only ignorant fools belittle their significance. Besides, it's not the myths that are on trial here. It's the thief. Ja myslím, že s ním ten krák už rozprával, ten Jarl. On the other, Lebo si ho dal zavolať. I also care deeply for the Takže aj tak je, že hľadáme Ciri. series of other methods. Yennefer refused to listen. She claimed they would take too long. Whereas she wants, she needs A Ciri immediate síce je results. dcera She has always been hot-headed. toho Emíra, ale this time she's got a valid reason for it. ona je potomok týchto ľudí, takže oni majú, aj oni majú radi. What was that? Zrejme stade to pochádza aj babka a mama, tak Use the mask. berú za svoju. Takže Yennefer, nevie, mieru niekedy zase niečo vystrojila. Trošku si pomôžeme z ich zásob. Oni nás tiež potrebujú, nebudú sa hnevať. Však nám to spravili po hostine. Začala používať tú masku. Keira, ona nikdy tak vysoko nešplhala ku Emírovi a snažila sa s ľuďmi stále vychádzať obyčajnými. A Yennefer si neuvedomuje, že ona zhorší počasie a to je katastrofa pre týchto ľudí, pre zvieratá. Ona si ide za svojím cieľom, Great. dá sa povedať aj cez mŕtvoly. 17 mlhavec. Takže preto nás potrebuje. Ako bodyguarda. What was that? Unicorns. Damn it, Yen. I saw the foglets. I meant how'd they get here? The power of the mask summoned them. Ermion says the mask might cause a natural disaster. Fortunate he's here then. He can jump right in, try to tame it. Realize he won't let this pass. Oh, I'll survive, somehow. What now? The mask reveals the past, but only in certain places. Places where past events left a strong magical imprint. Take it. Want me to wear it? Yes. I'll cast a spell that will let me see through your eyes. Takže číta na myšlienky, pozera našimi očami. You object? Toto není čarodejnica, toto je stelesná bosorka. You do it whenever you want anyway. No harm in it then, is there? Geralt, čím skôr choď od nej Let's preč. go. Already found the first spot. Teraz nás nepriamo donútila používať tú masku, aby sme týmto spôsobom našli stopy Ciri, ale keby tu boli nejakí duchovia, my na to máme lampu, This is the spot. Put on the ktorú nám mask. dala Kiara. The instructions? Keep it on until you've seen everything. And don't stray far. Telepathy is limited in range. What's that? A portal? 2 people emerged from it. A táto maska to vidí niečo ako rentgen. Naša lampa pritom môžeme tie rozhovory si v čase pustiť, ako keby sme tam boli. The woman was Ciri. How can you know? The way she moved, like a witcher. Seems they went that way. Come, let's find the next spot. Ani by som nepovedal, že sa pohybuje ako Ciri. You crossed the road. To šla skôr ako Yennefer.
Malháve 17. Nejde. What was that? A magic explosion of some sort. So powerful that even the echo was dangerous. I wager it destroyed the forest. But Ciri and her companion weren't harmed. I saw them escape. Let's see where to. Place is creepy. I don't like it. Nor do I. Anyone here when this happened had a slim chance of surviving. I know what you're thinking. But don't worry. Ciri can take care of herself. Keď sa Ciri o seba vie postarať, tak prečo si zil ty, Yennefer? No choice. Aby si špehovala premiéra. Yes? Someone chased Ciri. See that? Might have wounded her. She escaped. Through another portal. Know where it led? Magic residue trail leads to Velen. Any chance you can figure out where Ciri's companion fled to? His portal's gotta be nearby. I'll try to find it. Come. Takže vieme čas cestu Ciri. V podstate vyzerá to, že na týchto ostrovoch sme s Yennefer skončili. No ako zvykne, tak si odísť zase niekde prihriať svoju polievočku. Nice fight. One repelled the other with powerful magic, then fled through a portal. A mage? Most likely. It's Ciri's companion and the one who wounded her. How do you know? I don't. Making an educated guess. They both appeared in the previous visions. Ciri's got a powerful ally. The mage who was with Ciri fled too. Ideme hľadať mága, ktorého ten His elfský trace path leads to Velen as well. But the čarodej target coordinates of his portal differ from those of poranil. Ciri's. The explosion must have disrupted his teleportation. Ran into Kira Metz in Velen. Coincidence maybe, but she claimed a mage came to her looking for Ciri. Be surprised if it wasn't the same one. Whoever he is, he grows more interesting by the minute. Maybe something left of the one who got hit by the spell. It's clearing up, Ermion must be getting a handle on the weather. which means he'll be free to attack us again. Are you pleased with yourselves? Look at what you brought down on us! If someone's death were to help you find Ciri, would you start making human sacrifices as well? Relax. Storm's died down. You've clearly got things under control. For now. But who knows what will be a week or two on? Stop panicking! Here's your mask. It is worthless. It's an unwieldy ashtray at best. I hope you've learned something useful at least. Very. I'm talking to Geralt. You I'll deal with later. So? We think a powerful curse was cast here. Plausible. Considering what happened to the wood. Do you know upon whom? Not yet, but we know Ciri was here. She stepped out of a portal. A mage was with her. Someone chased them. They fought. Ciri was wounded but managed to escape. Where to? Velen, probably. The mage opened a portal for her, then he fought her attacker. Yes? Is that it? Got a feeling we found something interesting. Just need to examine one more thing. He went flying in that direction. No a už Michel nám pomáha. Stačilo s ním slušne porozprávať. Neprovokovať ho. Something's pinned under that tree. Can you... I can. A teraz pozerajte na ten žeriav.
armor's clean. No blood, no sword nicks. Ciri's friend must have... Takže divoký hon. Vaporized him. Exquisite. The armor, though the workmanship's unfamiliar. Can't even tell where it's from. Probably because it belonged to a rider of the Wild Hunt. What? So it's true? The Wild Hunt? I feared as much. First here, then on Hindersfjall. What did they want? They're looking for Ciri. But why? Elder blood flows in Ciri's veins. Tis true, she can trace her lineage clear back to Lara Duran, which is why the women in her family have always had extraordinary abilities. But could that truly be so important? Ciri's exceptional. She travels between places here and other worlds. Space is no obstacle for her. Huh? Which is why the Wild Hunt wants to capture her. Speaking of the hunt, mentioned it appeared on Hindersfjall. Well, it happened at least a fortnight after the cataclysm struck here on Ardskellig. The raids raided Lofoten at dusk in a blizzard. Itself a strange occurrence for that time of year. The islanders said the wraiths. They barged into their huts, killed anyone who resisted, then galloped inland, laughing fiendishly. Anyone survive? A dozen or so women and an old man. Next stop, Hindersfjall. I'll meet you on the beach near Lofoten. Sa načakáš, ja mám iné plány. Je potrebné tým ľuďom to aj pomôcť. Iba hnať sa sebecky za svojím. Emirová agentka. Takže ďakujem za pozornosť.